Dnes máme v pláne testovať sushi a ideme do Bratislavy kam? Do Jasaju! Áno, áno. Tu máme odborníka, prečo rovno tam? Lebo je to najlepší sushi bar v Bratislave, robil tam Tomáš Lisy a sú tam najlepšie suroviny, takže nikam inám, iba tam, čo sa týka sushi. Už sme v Bratislave, s Katkou sa veľmi tešíme. Tešíme sa. A v živote sme tam my dve neboli, takže... Je to poprvé. No čo chalani, tešíte sa? Áno, tešíme sa, ideme sa dobre nájsť a potom do kasína zahrať. Ideme asi 2 minúty a neviem ani kam. Tuto mám môjho navigátora. Do Jasaju, tam je Jasaj a tam sa to všetko odohrá. Nachádzame sa v Jasaji, chalani už išli donútra, ideme to okoštovať, tešíme sa s Katkou. Teraz vám tu Dušan vysvetlí, čo sme vlastne objednali. Objednali sme si tuto. Tieto 4 rolky s krevetou, s krabom, s lososom, krevetou, z domácej majonéze a potom sme si dali ešte malé hosomaty, malé koliečka, 6-kusové s inou ingredienciou. Konec. Chalani si dali juzu limonádu. Alias japonský citrón. Mi to chutilo. No mne to moc nechutilo, nechcem vám klamať, ale keď má niekto rád svieže veci, tak poďte do toho. Donesli nám tu extra sladkú sojovú omáčku. Áno, miešanú s mirínom. Tak, a toto je asi len obyčajná. Obyčajná slaná. Ideme okoštovať sladkú sojovú omáčku. Dobre to je. Áno. Ja ľúbim sojovú, ale takúto z Lidla. Ja milujem Lidl a Sochobu o maku. ale musíte povedať. Môže si v tom máče tofu. Suverení, že 8. Áno, tak idem aj ja. Ide na to Katka. Dobre, také zaujímavé. 9 dáme, 9 nebudeme dávať plný počet. Takže Adam má all inclusive. Krčíš horné prsty, takto. No. Počkaj, vyzerá to v pohode, ale tá manipulácia je nejaká divná. Nevadí. Aj zajtra je deň, nezabúdajte. Treba ísť za svojím snom a... Vidíte, už mi to normálne ide, ako... Ja som bola podľa mňa v minulom živote Japonka, alebo také niečo. No ešte daj tomu pokus. Výborne, môžeme ísť jesť. Teda. Svetík, jackfruit rolka, návrh baby koriander, California s húzovkovou majonézou, čerstvá húzovka, kimči krevetová rolka, krevetka vypražená v tempure, obalená v kimči majonézke, lososové maky, avokádové maky, krevetové maky a ešte prídem pre jeden tangerík. Ďakujem. Takéto exkluzívne jedlo nám tu bral pekne Dušan. Katkou a Adamom sa tešíme a ideme to okoštovať. Myslím, že toto je kreveta, hej? Odkusnú meno. Není to zlé. Je to trocha. Pípe. Tu máš rozsab. 8. Dobre to je. To sa mi ľúbi. To sú iba také jednosurovinové rolky, vieš? Toto je ten neutralizátor. A melosno sa. Som OG, tá legenda ho... Kreveta lepšia. Nutričná. Ale je to dobré ináč. Je to fajn. Je to fajn. Sushi mám rada, zistila som. Toto mi nechutí. Čo to je? Kreveta majonéza. Toto by som hodnotila asi tak 5. Vyzerá to pekne, akože dizajnovo. Ideálne, keby sa ti to podarí naraz papať, lebo to sú jednohúbky. Ja viem. 6-10. Najlepšie boli tieto. Toto je čo, prosím vás? Jackfruit, rolka. Jackfruit rolka z... Koriander. Toto je bomba. Ale toto je také... Z 10 asi 5-6. Taká sedmička. Vás mi chutili asi tie obyčajné sushi rolky. Tie boli bombové. Kde pochutí? Všetko, ale asi dá to húzovková. To je také úplne special. A teba? Mne najviac toto zelené, toto. Potom toto, lebo je tam chrumkavá tá kreveta, nie? A tieto dve na rovnako a potom toto sú také klasiky. Sushi
sushi nesklamalo, akože najviac mi chutili maki. Krevetov, presne tie. Tam boli tie s lososom a Kalifornia, áno, s úvodzovkou. Na to, že to bolo moje prvé sushi, tak si myslím, že je dosť chutné a na tie maky by som určite ešte išla, takže. A ideme tu ochutnávať ešte takéto sladkosti. Čo je vnútri? Pistáciový krém? 10. Áno, sme. 10, je to 10. Dezert. Chceš tušiť, koľko štonek? 7. 7, toto dobře. Dobre, dobavali sme. Ako hodnotíte? Veľmi dobre. 10 z 10. 10. Počuli ste ich. 10 z 10.